Čaute, všetci, tu je Braňo Čurý. Dnes sme na Liptove v obci Liptovská Sielnica, ktorá sa nachádza v tomto nádhernom prostredí plnom zelene a prírody a kde mám pre vás na predaj na tomto krásnom pozemku rodinný dom aj s altánkom. Tak poďte sa pozrieť, nech sa páči. Vítajte už interiéry samotného domu, ktorý sa na prízemí skladá z obývačky spojenej s kuchyňou. Je tu aj tento krb, ktorý vás zohreje počas zimných večerov. Ďalej je tu spálňa a hlavná kúpeľňa s vaňou. A na poschodí sa nachádzajú dve veľké izby s krásnymi výhľadmi a druhá kúpeľňa. Naviac tu máme dostatok úložného priestoru v pochôdznom podkroví. Ak vás tento rodinný dom zaujal, ktorý sa nachádza len pár minút od Liptovskej Mary, tak sa mi ozvite.